ešte nevie, čo sa to deje, lebo o tomhle na začiatku, pretože Jožo už je tu a my mu všetci chceme. Priatelia, človek, ktorý naozaj niekoľko desiatok rokov robí takéto skvelé akcie. Dones to sem rýchle! Dones to sem, prosím ťa! Skáčte z ľudí! Daj ti, ty choď pomaly. Ty choď pomaly, prosím ťa. Dámy a páni, prichádza chodiaci plagát. A jeden z hlavných darov. A to je dar? Áno. Ako sa volá? Milan, ty si Milan? Števo, poď hore, pomôžte. Števo, prosím ťa, postav sa vedľa Štefánika, daj to na hlavu. Milí priatelia, milá šťavnica okolie, dnes dovolte, aby som zablahoželal človeku, ktorého mám veľmi rád. 40 rokov sa dožil pred pravidlami Milan Štefánik a ja vás poprosím o spoločné, kto nebude spievať, ide domov. Správne, a máme ďalšie plagát. Zdena, ty si mi neverná. Čo robíš? No, ľúbim ťa. Nie, teraz povedz, ľúbim Štefánika. No, Štefánika. Tak, teda Štefánika. Prosím vás, priatelia, pomôžte nám. Veľa šťastia, zdravia. Ešte raz, prepáčte, my sa nezhodli. Veľa šťastia, zdravia. Šťastia, dobre, šťastie mi je prvé, šťastie. 3, 4. Veľa šťastia, zdravia. Najlepší. O teba už nikto nie je lepší. To je najlepší. Milan, daj mi pusu. Daj mi pusu. Zdena, odovzdaj Števku, odovzdaj darček, hovor. Milý Milan. Milý Milan. Stačí to, že robíš dobre? Stačí to, že robíš dobre. Dobre to robí, daj mu pusu. Ďakujem. Milan, ja ti menej niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorých si urobil radosť vo svojom živote, chcem zablahoželať tvoje 40-ke, povedať si veľmi dobrý človek, rob to naďalej tak. Pusu! Pusu! Môžeš sa poskávať. Čo ma ja? Teraz chce tričku. Krásny vek, krásny, ale hlavne mu ďakujeme za to, že má tie nervy to s nami všetkými vydržať a každoročne zakričil takéto krásne podujatie. Gratulujeme! Ďakujeme Števkovi, budete to užať takto nakrépekne, lebo teraz bude divadlo.